večer želám. Pekne na zámku. Ďakujem pekne. Krásne. Ohne horia. Všetko je pripravené. Juraj. Peter. Ahoj. Servus. Ahoj, koľko sme sa nevedeli? Dlho. Dva roky minimálne. Ten nešťastný COVID, ten nám zavaril. Ale už je dobre. Už je dobre. Už je po všetkom. Kde je tam? Prosím ťa, rovno doľava po schodoch. Ďakujem. Teším sa. Čau. Milé dámy, vážení páni, 4. februára sa na zámku v Pezinku uskutoční zámocký ples. Týmto plesom budem sprevádzať ja, dokonca si tu zaspievam s mojou kapelkou, takže sa môžete tešiť napríklad na duchoňovky, ale aj svetové tanečné hity. Marek Klíč z Let's Dance, ten otvorí tanečný parket. Privítam aj Petra Lipu, ktorý už bežal na generálnu skúšku. No a o tú správnu plesovú atmosféru sa postará tanečná skupina Larosa a jej burlesk show. Verte mi, Zuzka? Poď už, verte mi, bude to večer plný zábavy. Teším sa na vás.